Toto video vám natáčam k dnešnému príspevku, ktorý som publikovala dnes ráno a chcem vám v ňom objasniť a upozorniť vás na to, že ukazovacie zámeno questo, quello sa bude vždy zhodovať s číslom, čiže jednotným alebo množným, a s rodom, čiže ženským alebo mužským, predmetu vety. Čiže keď chcem povedať táto taška, keďže taška, podstatné meno, ktoré tvorí predmet vety, je ženského rodu a v jednotnom čísle, ukazovacie zámeno bude takisto v jednotnom čísle a bude nasledovať ženský rod. Čiže poviem questa borsa. Takisto questo caffè, pretože caffè, il caffè, je v mužskom rode a v jednotnom čísle, čiže questo. Naopak, keby bolo množné číslo, tak by sme povedali questi caffè. Pozor, caffè tvorí výnimku a v množnom čísle sa nemení jeho tvar. Ciao, alla prossima.